Ahojte, prejme vám krásny deň a poďte sa so mnou pozrieť na naše úžasné novinky, ktoré už sú nahodené na našom e-shope. Stačí si kliknúť na link nad videom a dostanete sa do nášho e-shopu a viete si všetko pohodlne objednať. Toto sú naše už prvé nové kompletiky pre dievčatka. Tento komplet tvorí takáto úžasná mušelnová košela a rifle so srdiečkami. Rifle sú z pevnej rifloviny. Všetky rozmery máte na e-shope, takže vrátane rifly a trička. Pri každom produkte sú všetky presné rozmery. Cena tohto kompletika je 34,90, veľkosti od 3-4 rokov do 90 a v ponuke máme tieto farby, takže kombinácia rifle, krásna biela košela a tieto štýlové rifle a takáto krásna rúžová mušelinová košela. Ideme na ďalšie krásne kompletiky pre dievčatka. Tentokrát je to úžasné bavlnené tričko s mašličkami a k tomu máte takéto úžasné letné mušelinové nohavice, takže celý takýto kompletik vo fialovo-bielej kombinácii a ešte aj v rúžovo-bielej kombinácii. Cena tohto kompletika je len 22,90 a sú vyrobené z veľmi kvalitnej bavlny, veľkosti od 5-6 rokov do 13-14 rokov. Pás je na gumičku a šnúrku, takže sa dá regulovať. Všetko sú to limitovaná edícia, takže len po pár kusoch na e-shope v jednej sérii. Takéto ďalšie kompletiky pre dievčatka s nádhernou volanou sukničkou a mikinkou sú už takisto nahodené na e-shope, majú aj takéto krásne kamienky a mašličku. Takže kombinácia takáto pudrovo-rúžová, táto suknička je na gumičku takisto a ešte aj mikinka a ešte červeno-bežová kombinácia, červená suknička a bežová mikinka. Tento kompletik je za cenu len 22,90, takisto ušitý z veľmi kvalitnej bavlny, ktorá sa nesperie, nezničí tak skoro a drží tvar. A ešte raz sú posiate takýmito kamienkami, veľkosti od 4-5 rokov do 90 nájdete na našom e-shope. A ideme na trička, takéto krásne tričko za 11,90, svetlofialové, veľkosti od 8 rokov do 14. Potom tu máme takéto úžasné tričko, je to také pudrové od 3 do 7 rokov s takýmto zajkom za 10,90. Spodnú časť má takto zaujímavo vykrajovanú. Potom tu máme krásne komplety pre chlapcov, už sú s kraťasami, petrolejovo modrá farba a takáto krásna olivová farba. Sú to komplety Los Angeles, super cena 16,90, veľkosti od 6 rokov do 13-14. Takisto na e-shope nájdete všetky rozmery našich produktov. A ešte táto teda petrolejová farba, ešte raz ukážem. Potom tu máme nádherný komplet, takýto ala jeans. Je to ako keby taký batikovano jeansový, ale je to veľmi kvalitná bavlna s elastanom. Tepláčiky, ktoré sú na gumičku a šnúrku ukončené patentom a k tomu máte takéto úžasné tričko, veľmi kvalitná bavlna, ešte raz opakujem. Cena je 19,90, veľkosti od 4-5 rokov do 11-12, takže takýto krásny kompletik si určite nenechajte újsť, veľmi dobre sa to nosí, je to mekulinké. A potom nakoniec tu máme takú čerešničku na torte, máme takéto špeciálne zaujímavé trička, ktoré sú s miznúcim efektom, to znamená pri hociakom, takto ich chytíme. Neviem, či vám to teraz bude vidno, keď to postláčate, má to takýto batikovaný efekt. Mi to teraz akurát moc asi nevychádza, ale aj pri praní vyzerajú potom ako batika. Vy keď to stlačíte, ono to má zase potom, vyzerá to ako batikované flakaté, potom sa to dostane do pôvodného stavu. Takže sú to takéto trička s miznúcim efektom. Cena tohto trička je 10,90, veľkosti od 8 až do 14 rokov, dostupné na našom e-shope. Takže nezabudnite, okrem toho máte na našom e-shope veľké množstvo krásnych noviniek, veľké množstvo krásnych súprav, dlhých, krátkých, máte z čoho vyberať. Stačí si kliknúť na link nad videom a dostanete sa pohodlne do e-shopu a viete si objednať. Ahojte!